Tento chlapec má spomienky na to, ako mu rodičia v minulom živote ubližovali a spôsobili mu smrť. Malý Aiden mal 2 roky, keď si rodičia na ňom všimli niečo nezvyčajného. Chlapec sedel s nimi v obývačke a zrazu začal rozprávať, že keď bol v nebi, tak túžil, aby sa znovu narodil do rovnakej rodiny, ktorú mal predtým. Rodičia nechápali, čo tým myslí a nevenovali z začiatku tomu veľkú pozornosť. Až do chvíle, keď Aiden zbadal reklamu v televízii a začal hovoriť o tom, že jeho druhá mama mala rovnaké vlasy. V tej chvíli mu začala Carlon, jeho súčasná mama, vysvetľovať to, že žiadnu inú mamu nemá. Aidena táto veta rozrušila a začal kričať. Nie, v mojom druhom dome som mal druhú mamu. Pokračoval ďalej. V tom dome je moja mama, otec, sestra Sarah a 3 mačky. V jednu noc Aiden, ktorý sa nikdy nebal tmy, začal kričať, že ho vystrašila jeho sestra Sarah. O tejto noci začal mať Aiden panický strach z tmy, pretože sa bál, že ho jeho sestra Sarah znovu vystraší. Jedného dňa sedel chlapec na zadnom sedadle v aute a pozeral sa nepríčetným pohľadom. Daj mi follow a sleduj, ako tento príbeh dopadne. Začal mame hovoriť, že sa rozpráva so Sarah o tom, ako zomrel. Dôvodom, prečo zomrel, bolo to, že ich rodičia boli na nich veľmi zlí a ublížili im. Chlapec pokračoval v rozprávaní o tom, že Sarah sa ešte nevrátila znovu na tento svet. Pribúdajúcim vekom Aiden začal menej komunikovať so svojou mŕtvou sestrou Sarah a spomienky z minulého života sa začali postupne vytrácať.